Dominantou nášho mesta je nepochybne Levický hrad. Postavený bol nad močariskami Hrona ako pevnosť strážiaca cestu k stredovekým baníckym mestám, kde sa ťažilo zlato a striebro. Levický hrad nie je takou typickou kamennou pevnosťou, na aký je zvyknutá väčšina turistov. Nie je to nejaká mohutná kamenná stavba, ktorú je vidno už z obrovskej diaľky, takže prístup k nemu musia turisti hľadať, alebo aj Levičania vlastne medzi panelákmi, takže to je také netradičné pre náš hrad. Nečaká turistov žiadny nejaký náročný výstup alebo nejaký zložitý terén, avšak v tej druhej polovici 13. storočia alebo na začiatku 14. storočia, kedy bol hrad postavený, bol to veľmi močaristý a nehostinný terén, ktorý ho vlastne predurčil túto lokalitu pre stavbu práve takejto pevnosti. Najvýznamnejšou úlohou Levického hradu je, že to bola významná protiturecká pevnosť, čo si každoročne pripomíname aj na obľúbenom podujatí Levické hradné slávnosti, ktoré sa konajú v júni v areáli Levického hradu. Prvá hodnoverná písomná zmienka o hrade je z roku 1318, je spojená s menom Matúša Čáka Trenčianskeho. Tento dátum sa spája práve s Matúšom Čakom Trenčianským a jeho prívržencom Juliusom, ktorý bol kapitánom Levického hradu. Hrad mal v rukách Julius, privrženec Matúša Čaka Trenčianskeho, až do augusta v roku 1321, kedy ho vydal kráľovi Karolovi Robertovi a ten sa stáva vlastne majiteľom Levického hradu. Na jeho správu dosadil župana Imricha Bečejho, ktorý sa stáva vlastne tekovským županom, a tak spojením kastelánskeho a župného úradu sa presúva vlastne sídlo župy, tekovskej župy z zaniknutého hradišťa Starého Tekova na Levický hrad. Ďalšia významná etapa Levického hradu sa viaže k rodu Levických. V roku 1388 kráľ Žigmund Luxemburský daroval Levický hrad Ladislavovi zo Šároviec, ktorého syn Peter, zvaný Čech, sa stáva vlastne akýmsi zakladateľom rodu Levických. Tí vlastnili hrad od toho roku 1388 až do roku 1553. K histórii hradu sa viaže aj mnoho povestí. Málo kto vie, že náš hrad má aj svoju bielu pani. Tá sa viažu vlastne práve k panovníkovi Karolovi Robertovi, na ktorého bol na Vyšehrade vykonaný atentát. Tým atentátnikom bol Felicián Zach. Pri tomto atentáte nebol kvázi nikto zranený, len kráľovná Alžbeta, ktorým vlastným telom chránila kráľa, tak jej bolo odseknuté 4 prsty. A atentátnik bol zavraždený, ale kráľ vo veľkom hneve vydal taký rozsudok, ktorým do 3 pokolení mali byť vyvraždení všetci potomkovia Feliciána Zacha. A jednou z jeho dcér bola aj Šebe Zachová, a tá bola, alebo Šebe, alebo Šeba Zachová, tá bola sťatá na Levickom hrade, a to je jedna z povestí, v ktorej sa traduje, že vlastne odtedy blúdi po hrade a hľadá svoje stratené deti. V 16. storočí sa Levický hrad stáva jednou z najvýznamnejších protitureckých pevností. Tekovské múzeum v Leviciach vlastní aj súbor grafík zo 17. storočia práve z obdobia protitureckých bojov. Tieto súbory grafík vlastne vznikli kvôli tomu, že sa tá bitka pri Leviciach preslávila po celom svete, takže vznikali celé súbory, celé zväzky, ktoré pojednávajúce o bojoch s Turkami, a tam ako ilustrácia sa pridávala grafika Pohľad na Levický hrad alebo Bitka pri Leviciach. No a vďaka tomu my máme zachované vlastne rôzne pohľady z rôznych uhlov na Levický hrad. Najznámejšou a asi najpresnejšou
je grafika, ktorá zobrazuje vedutu mesta Levice aj s pôdorysom opevnení. Táto grafika vznikla okolo roku 1680 a zobrazuje taký pohľad vedutu na mesto s mestskými opevneniami, vidno tam aj strechy mesta, vidno tam dokonca aj umiestnenie, kde bol polakedy farský kostol, veľmi pekne tam vidno detaily hradu a opevnenia hradu z toho obdobia. Sú tam samozrejme aj miesta, ktoré dodnes existujú, napríklad samotný areál Levického hradu tam je viditeľný aj so všetkými baštami, ktoré dodnes existujú, včetne bašty, kde je teraz momentálne amfiteáter, včetne severnej bašty, takže veľmi pekne vidno niektoré tieto prvky a vidno tam aj pôvodnú podobu Horného hradu, ktorý vlastne dneska je v ruinách, ale vieme ho tam spoznať, lebo je to vlastne výšková dominanta, aj na týchto grafikách stále vystupuje ako výšková dominanta celého areálu. O Levickom hrade si myslím, že ešte ďaleko všetko nepoznáme. Svoje poklady ešte úplne nevydal ten hrad a vlastne archeologické výskumy sú od toho, aby tie chýbajúce kocky do tej veľkej mozaiky histórie hradu doplnili. Bohužiaľ, doteraz sme mali len 3 archeologické výskumy. Uskutočnili sa v rokoch 1970 a 71. Vtedy tu kopal kolega Zoltán Drenko za Krajský pamiatkový úrad z Bratislavy. A v roku 1983 ako začínajúca archeologička som kopala aj ja na Strednom hrade. Keďže hovoríme o histórii hradu, tak samozrejme každý návštevník, aj obyvatelia sú zvedaví, čo všetko teda sme počas týchto výskumov odkryli. Na stálej expozícii máme priamo v týchto vitrínach predmety, ktoré vlastne sú svedkami alebo svedčia o tom, ako sa žilo na hrade, a pomáhajú aj pri datovaní, pretože napríklad mince, ktoré tu máme priamo od 13. storočia, pomáhajú aj datovať jednotlivé časti. Všetko, čo patrí takému hradu alebo pevnosti, nájdeme tu vo vitrínach, nielen fajky, keďže tu boli vojaci, ale okrem mincí máme nádherné užitkové predmety, keramiku, nachádzajú sa tu aj jedinečné kachlice, ktoré pochádzajú z 15. storočia. Ja si myslím, že tá budúca generácia určite bude zvedavá, tak ako sme boli aj my mladí, a budú pokračovať v začatej práci a pevne verím, že tých archeologických výskumov na hrade ešte bude niekoľko.